Psychosociálne centrum Košice pripravilo v poradí už 3. ročník podujatia Na rovinu o duševnom zdraví, ktoré sa tento rok venovalo téme vzťahov okolo nás. Ten záujem je určite veľmi veľký a my sa veľmi tešíme. Sme tu preto, aby sme ľuďom sprostredkovávali tieto informácie, aby sme urobili túto tému takú pre laickú verejnosť priateľnú a zrozumiteľnú. Vzťahy nás sprevádzajú celým našim životom a samozrejme sa im nejako nemôžeme vyhnúť a mať kvalitné vzťahy je základ kvality života. Určite patrí k tým najhlavnejším bodom, aby sme sa cítili zdraví. Odborníčky z ambulancie klinickej psychológie a psychiatrie priblížili témy vzťahov medzi rodičom a dieťaťom, vzťahy partnerské i menej diskutovaný vzťah medzi pacientom a lekárom. Vo vzťahoch je veľmi dôležité, aby sme tak nejako si uvedomovali aj seba, aj toho druhého. Že v podstate, keď sa hádame, tak sa nehádame sami, hádame sa vždycky dvaja a tak nejak vždycky prebrali zodpovednosť za to, čo robíme v tých vzťahoch my. Nečakajme, nemajme nereálne očakávania, ale naozaj proste vždycky všetko začína odo mňa. A keď ja som vyrovnaný a viem, čo chcem a ako interagujem s ostatnými, tak toto sa mi väčšinou vracia. Každoročne narastá záujem verejnosti o témy duševného zdravia a zároveň sú stále dostupnejšie služby pomoci v tejto oblasti. Naša činnosť je aj o sociálnych službách a poskytujeme aj špecializované sociálne poradenstvo a aj tam vidíme vlastne tú potrebu toho, aby sa o vzťahoch a o tom, ako sa majú pestovať a ako byť k sebe dobrý, lepší a zrozumiteľný, aby sme to ďalej posúvali. Z kasární Kultúrparku Roman Martinský, Telke.